Ahojte dušičky, vítam vás pri tarotovom čítaní z Tinkerbell. Dnešné tarotové čítanie je všeobecné, kolektívne a nadčasové, takže kedykoľvek na toto video natrafíš, je ten správny čas. Taktiež by som chcela pripomenúť, zoberte si iba to, čo rezonuje, to, čo nerezonuje, nechajte pre ostatných. Hneď by som začala s číslom 1414, 441 a 144 a 411. To sú čísla. Možno, že je to nejaké znamenie pre vás, že ich taktiež vidíte. Áno, môžete sa pozrieť, čo znamenajú, alebo je to taktiež iba znamenie, že kedykoľvek to číslo uvidíš, zastav sa v tom momente a možno opýtaj sa, čo mám teraz vedieť, a tá myšlienka, ktorá ti príde, alebo čo si mám pripomenúť, to je tá správa od sprievodcov, od anielikov, od našich predkov, áno? Takže poprosme ich, anielikov, nech nám pošlú správy a rady, čo potrebujeme vedieť. Takže cítim, ako keby niekto opúšťal niekoho, ale pre toho pravého. Áno, alebo pre tú právu. Opúšťa niekoho nielen kvôli tomu, že vie, že tá druhá alebo ten druhý je ten pravý, ale aj kvôli tomu, že vie, že tento vzťah, v ktorom je teraz, ktorý opúšťa, nebol veľmi zdravý. Áno? Veľa mentálnych manipulácií, hádok, a cítim, že ste boli stále neistá v tom vzťahu, áno? Takže teraz ste niekoho stretli a cítite, že by to mohla byť tá práva. Tu karty ukazujú, že je to ten pravý a tá práva, ale pretože je to cisárovna, prosím, choďte do toho nového vzťahu v energii cisára, cisárovnej taktiež, áno? Takže tak sme začali dnes. Áno, takže v minulosti ste boli veľmi šťastní v tomto vzťahu, áno? Bolo to ako z rozprávky. Dúhy, motýliky, oslava života, šťastie. Ale všetko sa zmenilo. Áno? Začali sa tam manipulácie, klamstvá. Áno, dávajte si pozor, že by to nebolo aj z vašej strany. Ale mám pocit, že ste museli začať okolo toho človeka chodiť ako po špičkách. To je iba ako metafora. Po anglicky sa to povie on the eggshells. To je, keď niekto nie je emocionálne stabilný a vy musíte okolo neho, áno, my povieme, že v bielých rukavičkách, áno, nie, radšej to takto neurobím, radšej to urobím tak, aby som ho nenahneval, áno. Áno, a potom sa začalo to, že boli ste vo vzťahu, v ktorom ste boli veľmi šťastní, ale nakoniec boli tie klamstvá a potom bolo veľmi veľa úzkostí. Sami v noci ste rozmýšľali, čo máte robiť. Áno, kvôli tým hádkam, tým manipuláciám. Nespali ste. Niekedy ste vlastne aj spýtovali vlastnú realitu, áno, že čo som ja hlúpa, áno, ale to boli tie manipulácie, čo si ja nepamätám, ale ten človek vám nehovoril pravdu, zavádzal vás, áno. V
prítomnosti, pozrime sa. Áno, nechávate ho ísť. Áno. Možno aj on je smutný, ona je smutná, aj vy. Áno, každý rozchod boli. Ale malo sa to takto stať. Veľa ste sa toho naučili, ale veľa ste aj toho stratili. Áno, vy ste kráľovna pohárov, ktorá chce milovať a chce hlboko milovať, áno. Môže to byť vodné znamenie škorpión, ryba, rak. Vy chcete milovať a chcete dávať lásku, ale tej pravej osobe, áno. Chcete sa o ňu starať. Aj keď prítomnosti chcete dávať lásku, ale cítim, že ako keby neveríte, že by mohla ešte prísť. Zase je to iba mentálne. Vy si musíte spomenúť na seba, že vy ste úžasná, áno. Takúto manželku milujúcu, alebo manžela milujúceho, citového, úplne empatického a citovo inteligentného partnera by každý chcel mať v živote, áno. Takže nepochybujte o sebe a vedzte, že ešte je tam niekto pre vás, áno. Áno, je tu potenciál na víťazstvo. Áno, vy ste mák. Vy ste stvoriteľ, áno, a vy si prinášate do života všetko, áno. Aj to dobré, aj to zlé. Takže teraz je ten čas, keď naozaj túžite dať tú lásku. Vysnívajte si toho správneho partnera, áno, s ktorým si pôjdete po víťazstvo, ktorý vás bude uznávať, áno, ktorý... Proste naozaj napíšte si detailný zoznam a manifestujte si ho. Prosím, odíďte od drám. Nechajte za sebou ísť ľudí, vzťahy, ktoré vám už neslúžia. Áno, samým nám je ťažko, áno, ale niekedy je ľahšie ako vo vzťahu s takým, ktorý nám iba berie, áno, ktorý berie, klame, zavádza, manipuluje nás a potom sa cítime v úzkosti, neveríme si sebe, áno. Takže transformácia, ako som povedala, myslíme na to, čo chceme, nie čo nechceme. Všívame si pozitívne veci, nie tie negatívne. Počúvame intuíciu, otvárame srdiečko a naozaj neusaďte sa. Vy viete tak strašne hlboko milovať, tak prosím, usaďte sa iba pre niekoho, ktorý vás bude rovnako milovať. Áno? A pokiaľ nemáte niekoho, komu dávať tú lásku, dávajte ju sebe. Takže to bolo pre dnesok všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Keď áno, dajte like. A keď rezonovalo, napíšte koment v čom. Ja všetky komenty čítam, rada odpíšem. A keď chcete počuť viac, nasledujte ma. A taktiež, keď máte záujem o tarotové čítania live, áno, tu na streame, na TikToku, dajte do komentu 1414. Tak, všetko dobré, láska a svetlo, pa!